Dobrý večer. Pekný večer. Vítame vás pri večerných správach. Máme svoje rádio. Študentské rádio Éter má konečne svoju vlastnú frekvenciu. Po 9 rokoch rádio Éter získalo frekvenciu. Pôjde o lokálne vysielanie. Éter preto upraví vysielaciu štruktúru. V podstate zmeny nie sú nejako zásadné. Budeme trošku implementovať spravodajstvo častejšie, ale programová štruktúra ostáva rovnaká, takže pôjdeme podľa svojho štandardu. Keďže Éter chce v Trnave osloviť všetkých študentov, už nemôže výlučne sledovať dianie len na FMK. Rádio Éter chce v Trnave osloviť nielen študentov FMK, a preto sa rozhodlo sledovať dianie aj mimo školského prostredia. Študenti našej školy rozdali pár rád, ako nových poslucháčov do rádia prilákať. Púštením novej hudby, ktorá je úplne aktuálna, čo si myslím, že sa deje aj teraz, dávať reportáži z akcií, ktoré sú aktuálne v Trnave a ktoré sa momentálne dejú, a prijímaním stará nových ľudí. A napríklad púštením pesniček, ako je táto Lights Up od Harryho Stylesa. Takže určite hudbou a možno aj nejakými podcastmi, aby sa ten poslucháč zasmial, ale aj niečím zaujímavým, aby sa možno aj niečo nové dozvedel. Ľudia radi vyhrávajú, takže súťaže sú cesta, ako prilákať nových ľudí. Ľudia chcú peniaze a to je tak všetko, čo vám k tomuto poviem. Éter plánuje začať vysielať do konca februára 2020. Rádiu do budúcna želáme veľa úspechov. Pre FMK TV Miriam Čerešníková. Nových členov FMK TV dnes čakala veľká skúška s názvom Challenge. Nováčikovia z FMK TV dnes ukážu, čo sa za pár týždňov pôsobenia v školskej televízii naučili. Študenti pracovali 11 hodín na reportážach, správach, reklamách a rôznych skečoch. Hlavný cieľ je veľmi jednoduchý podčas toho celého dňa, aby ste sa naučili, ako sa pracuje v televízii, v reálnej televízii. Tiež tam ráno prídete, dostanete témy, večer odovzdávate tak, aby o 7 bola proste spravodajstvo alebo tá hlavná správa. Čiže celý tento deň je aj team buildingový, zistíte kto ako pracuje, či si sedíte viac alebo menej a teda ako získa tú najväčšiu prax. Počas tohto celého dňa sa naučíte čo najviac. Táto akcia sa mi páči, príde mi to ako dobrá skúsenosť, pretože zistíme naozaj, ako reálne funguje tá televízia a veľa sa naučíme, trošku scelíme ten kolektív, takže ja som veľmi spokojná. A celkom sa nám darí, máme trošku problémy so strihaním, ale dúfam, že sa to nejako dá dokopy a inak super. Na dnešnom challenge sa mi veľmi páči, pretože si vlastne môžeme natrénovať, ako to v reálnej televízii funguje, môžeme si to aj my skúsiť a môžeme zistiť, aký to je stres. Náš tým podáva veľmi dobrý výkon a každý sa snaží pracovať čo najviac. Stretli sme sa aj s problémami, nefungovali nám mikrofóny a neraz sme sa aj pomýlili pri reportážach. Všetci sa snažia urobiť čo najlepší výsledok a uvidíme, kto sa stane víťazom. Pre televízu FMK Petra Gajdošová. Naživo sa nám hlási Zuzana Šebová z Popudinských Močidľan. V Popudinských Močidľanoch sa dnes do obeda objavili kapibary. Viedali totiž miestnym zásoby hurmikaky. Obyvateľia zorganizovali lov a naháňajú zvieratá hore-dole s vidlami po dedine. Zatiaľ to však nevyzerá na úspešný koniec poľovačky a domáci to s najväčšou pravdepodobnosťou pôjdu zapiť do dedinskej krčmy. Pre FMK TV Zuzana Šebová. Prajeme ešte príjemný zvyšok večera. Dobrý večer. Vítam vás pri predpovedi počasia. Dnes cez naše územie prechádzal studený front, čo zapríčinilo silné zrážky. Zajtra však tomu bude úplne inak. Na západe teplota vystúpi od 0 do 6 stupňov. Na severe to však bude iné. Teplota vystúpi od minus 1 do 4 stupňov. Biopredpoveď je na čísle 3, čo znamená slabú až miernu záťaž. Prajem vám ešte pekný večer. Dovidenia. Dobrý večer. Vítame vás pri sledovaní športových novín. Lewis Hamilton po zisku 6. majstrovského titulu.
Údajne to bol jeho najťažší rok, aký si vôbec pamätá. Po úspechoch z rokov 2017 a 2018 skompletizoval hat-trick a potvrdil dominanciu Mercedesu v tzv. Turbo ére. Po pretekoch si zaspomínal na zosnulého Nikyho Laudu, ktorý podľa jeho slov má na jeho úspechoch veľkú zásluhu. 25. kolo hokejovej Tipsport ligy prinieslo mnoho prekvapení. Slovan suverénne upevnil svoju pozíciu u lídra a Detvu na domácom hlade rozstrieľal 11-0. Svoj prvý gól sezóny strelil útočník Marek Hudec. Hokejisti Popradu si z Nových Zámkov odvážajú 3 body za výhru, o víťazstve zvolená nad Michalovcami rozhodla posledná tretina. Dukla Trenčín poslal Miškovec domov bez bodu a Banská Bystrica si doma udržala všetky body. Nitra tak skončila s 5. prehrou v rade. Hokejisti Liptovského Mikuláša otočili skóre zápasu a Budapešť doma porazili 3-2. V tabulke tak predbehli Nové Zámky. A na záver si vychutnajte majstrovský kúsok Pekyho. Znudilo vás už byť ako všetci ostatní? Každý chce len všetko novšie a lepšie. Zahľadte starosti a príďte k nám do starožitnosti. Nájdete tu všetko jedinečné a nepotrebné. Ahojte, vítam vás v dnešnom interviu. Ja som Radka a mojim dnešným hosťom je grafik, elektrikár, futbalista, študent a nový člen FMK TV Martin Kucharik. Ahoj, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Povedala som to všetko správne? Áno, povedala si všetko správne, až na to, že futbal už nehrávam. No, lebo na tebe ten futbalový look stále vidieť. Tie biele, to nevidíte, ale tie biele tenisky a ponožky, to je... Úplný futbalista. A ty máš rád módu? Alebo teda rád sa dobre obliekáš? Áno, rád sa obliekam a myslím, že biele tenisky sa hodia ku všetkému. Mm-hmm. Aký máš názor ty na to? A tak ja si myslím, že je to v pohode, ale vieš napríklad, čo je to peplum top? Alebo off-shoulder top? Tak, tieto slová som nikdy nepočul, ja poznám iba head and shoulders. Tak vidíš, máš nejaké medzery v tomto? Peplum top je vlastne top, ktorý má taký volánik na bedrách a už je teda veľmi obľúbený. Ďakujem za vysvetlenie, budem o niečo múdrejší. Vrátim sa ešte k tomu futbalu. Aké boli tvoje začiatky, alebo teda kde všade si hrával, ako si sa k futbalu dostal? Tak začínal som už na základnej škole, keď som mal 9 rokov. S chalanmi sme hrávali futbal v družine a neskôr som prišiel do tímu EŠKM Liptovský Hradok, ktorému som ostal aj verný. Mal som aj ponuky z iných klubov, ako sú MFK Ružomberok a MFK Tatran Liptovský Mikuláš. Tak to znie veľmi zaujímavo. A prečo si sa rozhodol skončiť aj napriek tomu, že si mal možnosť teda postúpiť vyššie do vyššej kategórie a vyššej lígy? Ja som školu bral vždycky ako prvoradu a futbal som robil ako svoje hobby. No a teda ako bývalý športovec, stále si vo voľnom čase rád zašportuješ alebo máš nejaké také svoje športové rutiny, ktoré dodržiavaš, po prípade stravuješ sa zdravo? Jasné, keď mám voľný čas, snažím sa ísť zacvičiť alebo si poviem zabehať a snažím sa dodržiavať zdravú stravu. Pretože s Martinom sme spolužiaci a v svojom prejave minule povedal, že on v pohode za deň zvládne zjesť 4 až 6 veľkých jedál. Takže Martin, kde sa to berie? Počas dňa vykonávam veľmi veľa fyzických aktivít a dokáže sa to spáliť. No a Maťo, čo by si nám povedal, kde sa vidíš o takých 10 rokov? Aké sú tvoje možno sny, ciele, predstavy? Chcel by si pracovať práve v médiách a možno sklbiť svoje športové skúsenosti a médiá dokopy? Áno, chcel by som pracovať v médiách, preto som sa dal aj do školskej televízie, aby som si vyskúšal prácu moderátora a chcel by som uvádzať športové správy alebo klasické spravodajstvo. Tak Maťo, tebe ďakujem veľmi pekne za prijatie môjho pozvania a vám, diváci, ďakujem za pozornosť. No, cesta do Trnavy mi trvá aj celý deň, niekedy.
keďže som zo Svidníka a my nemáme ani diaľnicu, ani železnice, takže dlho. Asi tak hodinku 20, keď idem autom. Cesta do Trnavy, pokiaľ sa zadarí, tak trvá aj 5 hodín. Pochádzam zo Zvolena, ZSSR hovorí, teda železnice hovorí o tom, že by to mali byť 3 hodiny, ale vieme, ako chodia vlaky, takže už to bolo aj dobrých 5 hodín. Hodinu a pol. No, aj s meškaniami je to možno nejaké 4 hodinky? Asi tak 3 čtvrte hodinku. Fú, 7 hodín. Fú, asi takých 8, 10 hodín. Zo Srbska. Hej. Fú, 3 hodiny. 2 hodiny 20 minút, presne. Tak, keď idem osobákom, tak takých 50 minút a keď rýchlikom, čo som rada vždy, tak 30. Momentálne bývam na internáte, ale dúfam, že sa to čoskoro zmení. Na dome. Jednoznačne byt. I keď kvôli cene by to bolo asi lepšie na internáte, ale predsa len ten byt je fajn. Byt. Momentálne som na byte, teda na dome, a som spokojná, ale ak by mi dali budúci rok internát, by som bola radšej. Doma, v dome. Na internáte. Na intráku. Jednoznačne byt. Bývam na byte so 7 dievčatami. Hej, bývam s rodičmi doma. Snažím sa šetriť, ale záleží od toho, čo robím, čo potrebujem. Je to tak od 200 do max 400, pokiaľ tam sú nejaké veľké výdavky. Akože taký budget mám, že 300, ale reálne vždy miniem viac. Čiže... Dobrá otázka. Miniem toľko eur, aby som si dokázal niečo ušetriť a aby som si dokázal žiť taký život, aký sa mi páči. 450. Fú, tak snažím sa šetriť na cestovanie, ktoré milujem, ale keď nie, šetrím aj 400 eur. Fú. No tak keďže bývam stále doma, tak to je asi tak do stovky. Mámka mi varí. Tak minimálne 100 pade. Do takých 250 eur. Fú, tak to je ťažká otázka. Okolo tých 400 eur. Počkajte, za mesiac? Áno. Tak to je veľmi veľa. Keď si zoberiem, že nájomné 120, dovolím si povedať, že 500 eur. Za mesiac, fúha, tak keď idem tak piatok von, viete, popiť tak 20 eur. Kedy môžem začať? Biopredpoveď. Neviem čo, počkaj. Biopredpoveď. Biopredpoveď je na čísle 3, čo je... Ešte raz? Dobre. Ako som to predtým hovorila? Nováčikovia z FMK dnes ukážu, čo sa za pár týždňov pôsobenia v školskej televízii naučili. Ich zručnosť... Nováčikovia z FMK TV dnes ukážu, čo sa naučili. Ešte raz. V popudinských močidľanoch sa v pondelok večer objavili kapibary. Vyjedali miestnym zásoby hurmikaky. No piť, prepáč. Všetci sa spravili. Po 9 rokoch rádio Éter získalo frekvenciu. Ešte raz. Éter plánuje začať vysielať... Pardon. Teplota na západe vystúpi od 6. To je... Čo trepem?
To je tak všetko, čo vám k tomuto poviem.